Takže vybereme si lokalitku, kde padneme, počkej, že to je kam, tak jakože... Jsem mimo mapu, nevadí. Jako to jeden doběhneme, oni se tam už trilají. A já samozřejmě zase jsem dopadl, takže... Oho, tam jsem ještě nebyl. Počká, ani je můžu zdolnej. Kámo, jak je lagy, hrůza. Tak to tu aspoň rozcápem. Vola domov. Ani vyskočit nemůžem. Na to, že chalan to mal zalagované, je celkom fajn. Výborné, tak se budeme potápat. Je možné toto. No, takže kde půjdeme teraz? Vyberieme si lokalitku a vidíme, že tam máme ještě questiky nějaké, takže tento je nejbližší, takže jdeme se to pozrieť. Máme nepreskoumanou vlast, takže asi to zabereme od tohoto a nevadí, budeme spolu aj potom. Ale tu se nám něco schovává, také je. A zase budeme muset jít cez celý kopec. Jak se to zalagované. Idem preč, nemám nič, tam sa strýla. Idem preč, to sa neoplatí. Keď sa najprv na ľudí, potom môžem ísť dobiť. No kde si? No poď, ja vidím, že tu volade beháš. No dá, idem preč. Čo spravil? No poď. Kámo, tá stamina je fakt na figu.
Fajn, díky. Tu. Jistě. Co se tady jazdí potom to? Super. Já mám málo náboj, musím jít nabrat náboje. Co tu máme schované? Okay. Nemám náboje. Lítáš, dávaj kamo, daj, ideme to rozbiť. Vynikajúco. Toto sme chceli. Kde si? Nie, zas botí. Preč, tu sa srať nebudem. Preč. Nech sa s tým hrajú druhý. Ja sa s tým hrať nebudem. Kámo, ale tak. Pěkné. Ta. Prišiel, videl, odišiel.
Že by to bylo až také jednoduché, to se mi nechce věřit. No dobro, štěda. Tak jdeme preskumovat oblasti a jdeme sbírat XPčka. Jdeme sbírat XPčka, aspoň. Teda keď si nezaštrilám, nemám náboje, nemám nič, kámo, tak toto, nevím, či to dám, alebo to nedám, ale tak uvidíme, aspoň snažíme se troška, keď inže nie, tak aspoň XPčka, ne? A jdeme se zohrať, protože tu je velká zima. Může byť. Žiadne amo. Není dobré. Zas nemôžem šprintovať. Si napíšem vývojárom, nech tam dajú beh permanentne. Bo toto je na figu. Kámo, a ja som kde? Čo za chvíľu pôjde zóna? No co sa to tu prelézol tu všetko? Ale jak sa odtiaľto dostanem? Kámo, tak toto nie je. Prečo nie je rýchlejší? Nuda. Ani nevyskočí. Daj mi toto, otestujeme ťa. Musím mať jakú ošúchanú prdiel, hej! Dobre, na to kašlem. Ide zóna, ja nemám šprint. Super. Kámo, tak toto bolo jaké fajné. Kde si? Pekne. Ide vláčik okolo, okolo. Počkaj, to tady nedám, to nedám, to nedám, to nedám. Kámo, ja nemôžem utekať. Čo mi to tu furtíka? Všetko mi uteká, potrebuj. No, tam sú boti. No ani náhodou k ním. Idem. Čus. Čus. Čus, chlapci. Já vím, že jsem vás troška naštval teraz, ale mizím. Dobre, zase zóna. Tak ale už vážně je. Dobro, ještě. Fajn, máme lokalitku, vynikajúco. A je tu nejaké žbrany. Všetko rozbijem, pozbírám, nech máme oné. XPčka do ďalšieho levelu. Rozbijem to tu všetko. No, jaký taký základ máme? Ti ešte. Všetko rozmlátím to tu. Čo ty tu furt? Čo deje? Dávaj, skúmaj ďalšiu lokalitu. A zas mi nejde. Náboje. Daj mi toto, hen to je čo? A nestem.
Zaujímavé, kop. To teď je troška nevyšlo, kámo. To ti nevyšlo, čo si sa snažil, takže arrivederci, Maxi, hra končí pre teba. A ja mizím, pretože jasné, zás si dáme vychádzkové tempo, že je slečná, pretože nemôžete fungovať beh. Jako chlapci, ani raz mi nefungovala táto hra normálne. Večne to blblo a už ma to nebaví. Zebereme si toto je lepšie niečo. Dobre, ale čo, je to stelo zebrať roha. Kámo, keď ona má vychádzkovú rýchlosť. To ne. Kámo, že to jak prdítka sú tí zbrane. A slepica, daj pokoj teraz, na teba nemám čas. Ale máme nabité všetko. Au. Kde si? Jatatatata. Poď, nachystám ti tu malé prekvapko. Kde si? Poď, poď. Kamo, akože vážne takto vychádzkovú rýchlosť? To nemyslíš vážne. Budem to brať tak, že si ma videl, hej? Kamo, ja... Nie! A som dead. Jú, to bolo tesné. A ja som si šuchol moju predielku o kamínek. Jú! Keď to takto pôjde ďalej, tak to bude... Dobre, berem to šmikom. Vychádzková rýchlosť ma nebaví. Kámo, to zase, kde ideme, hej? To vážne, fakt, vážne v kopcoch. Koksale, že ja sa tam došmodrkám. Bude aj po zápase. Pozri, vychádzková rýchlosť.